Edukačná úloha s číslami trocha inak. Kto býva vedľa koho? Dieťa má pred sebou rozložený číselný rad od 1 do 10. Ja som neskôr rozložila rad od 1 do 5 kvôli náročnosti. Potom dieťaťu ukážeme na jednu kartičku. Napríklad na číslo 2. Úlohou dieťaťa je zodvihnúť kartičky, ktoré s číslom 2 susedia. V tomto prípade číslo 1 a číslo 3. Táto edukačná úloha rozvíja schopnosť orientovať sa v číselnom rade a upevňuje predstavu o poradí čísel. Výhodou vizuálnej techniky učenia je, že číslo je prepojené s nápovedným obrázkom. Následne medzi nimi vzniká vizuálna zhoda, čiže tvar číslice sa podobá na obrázok a zároveň aj kvantitatívna zhoda, ktorá je nemenná. Napríklad číslica 2 je zobrazená ako labuť, ktorá má 2 krídla. Počet krídel sa nemení a vždy zodpovedá číselnej hodnote. Takto si dieťa číslo nespája len mechanicky, ale vďaka vizuálnou rozpoznávacej a kvantitatívnej väzbe si ho osvojuje rýchlejšie a zapamätá si ho trvalo.